Ďalší duel postaví proti sebe dvoch nečakaných súperov, Kristínu Repovskú z Valery od Amy Winehouse a Ladislava Andela z Get Lucky od Daft Punk. Ja som nečakal, že ja budem slaciť dueli. To už iba človek teraz nevie, že čo ma čakať, lebo akože obidva máme riadne také nadúpané pesničky. A ja si myslím, že to je teraz veľmi ťažká dvojica, lebo ja som úplne nečakal, že dostanem chalana nejakého. Vôbec som nečakal, že ja budem v dueli s babou. Ja si myslím, že dneska bude asi taká prvá cesta domov vlakom. Well, sometimes I go out by myself and I put the first water. And in my head I paint a picture. Since I'm coming home, well, my body's been a mess and I miss your ginger hair and the way you like to dress. Won't you come on over? Stop making a fool. Dobre. Ďakujeme. Ďakujeme. Uvoľni sa a ideš do toho. Like the legend of the Phoenix, all ends with beginnings, what keeps planning sinning, the force of all beginning. Like we've gone too far to give up who we are, so let's raise the bar and our cups to the stars. She's up and out to the sun, I'm up and out to get some. She's up and out for good fun, I'm up and out to get lucky. Já začnu. Kdybych měl já vás dva hodnotit, tak budu hodnotit teďka, protože oba dva jste tam dělali šílenosti na základě toho, který hlas mě baví víc. A to pro mě byla dneska Kristýna. Děkuju. Mala si veľmi, veľmi ťažkú pozíciu, pretože začať s bubnami a trafiť tóninu, to je to najhoršie, čo človek ako spevák môže vyfasovať. To som schopný logicky uvažovať a prepáčiť. Potom horšie bolo, keď už sa tá harmonia dostavila, že vlastne ono to nefungovalo. To bolo to podstatné. Ladislav, toto je podľa mňa tvoj životný úspech, že si sa dostal do 40-ky v Superstar v tomto ročníku. Je to, povedzme si pravdu, aj kvôli tomu, aký si človek. Kristínka, musím ti oznámiť, že v tejto súťaži končíš. Dobre, ďakujem. Laci, mám pre teba dobrú správu. Tvoj hudobný život bude pokračovať ďalej. Ale už nie v tejto súťaži. Aj ty končíš. Ďakujem. Ďakujem. Aj my ďakujeme. Moc ste mňa oba bavili. Ahojte, držte Díky. Sa. Aj vy nás. Ahojte. Čau, čau. A co vám daří? Ďakujem. Dnešný výkonnosť aj nenasvedčoval tomu, aby som mohol postúpiť a sklamanie, lebo mrzí ma to proste. Myslel som, že mám na to, ale tak porota sa rozhodla tak, ako sa rozhodla. V Superstar tak skončil nielen Laci, ale aj Kristína. Je to vôbec poprvý raz, keď porota pre slabé výkony musela vyradiť rovno celú dvojicu.